Milí diváci, Rožňovský magazín je tu pre vás aj dnes, a to aj s novými a zaujímavými informáciami. Tešíme sa, že ste si aj dnes vybrali práve náš program. Prajem vám príjemné sledovanie. Už 29. októbra opäť pristúpime ku volebným urnám. Covidová kronika získala mimoriadne ocenenie v súťaži Kronikárov Slovenska. V spoločenskej sále Mestského úradu sa opäť konal Rožňovský veľtrh pre seniorov. Už 29. októbra sa na Slovensku uskutočnia spojené voľby. Voliť si budeme primátora, ako aj mestských či krajských poslancov. V dvoch volebných obvodoch je 18 okrskov. My sme si pre vás pripravili ich stručný prehľad. Október aktuálne patrí aj voľbám. 29. októbra opäť pristúpime ku volebným urnám. Tentoraz budú spojené a budeme si voliť svojich zástupcov tak do mestských, ako aj krajských zastupiteľstiev a zároveň aj nových primátorov, starostov a predsedov samosprávnych krajov. Keďže ide o spojené voľby, voliť budeme v jeden deň a na jednom mieste. My sme si pre vás pripravili pomôcku, a teda rozdelenie volebných obvodov a okrskov podľa ulíc, a pomôžeme vám aj s volebnými miestnosťami. V tohto ročných komunálnych voľbách sa o post primátora Rožňavy uchádzajú dvaja kandidáti. O kreslá poslancov v mestskom zastupiteľstve prejavilo tentoraz záujem 64 kandidátov, z toho 5 žien a 59 mužov. 43 z nich vymenovali politické strany a zvyšných 21 kandidátov je nezávislých. Ostávajú zachované dva volebné obvody. Zmena však nastáva v počte zvolených mestských poslancov. V júli predchádzajúceho roku mestské zastupiteľstvo rozhodlo o znížení kresiel z pôvodných 17 na 13. Vo volebnom obvode číslo 1 sa volí maximálne 7 poslancov. Zakružkovať, a teda svoj hlas, však môžete dať aj nižšiemu počtu. Do prvého volebného okrsku patria voliči s trvalým pobytom na uliciach. Doučíková, Kozmonautov, Krásnohorská, Ružová ulica, ulica Sama Tomášika a Slnečná. Volebná miestnosť sa nachádza v reformovanej cirkevnej materskej škole a detských jasliach na ulici Kozmonautov číslo 2. Volebný okrsok číslo 2 zahŕňa ulice Banícka, Cintorínska, Hornocintorínska, Hrnčiarska ulica, Huta, ulica Jána Brodsku, Jasná, Juraja Marikovského, ulica Klobučinícka, Krátka, Kúpeľná, ulica Majerská, Martina Kukučína a tiež Podrákošská ulica. Splavná, Strmá a Útulná. Voliči z tohto okrsku nájdu svoju volebnú miestnosť v základnej škole Jána Amosa Komenského číslo 5. Do tretieho volebného okrsku spadajú ulice Čučmianska Dlhá, ulica Jána Amosa Komenského a Lesná. Voliči zamieria do rovnakej volebnej miestnosti ako druhý okrsok, a to na základnú školu Jána Amosa Komenského číslo 5. Ulice Čučmianska a Sama Cabana patria do okrsku číslo 4, pre ktorý je vyhradená volebná miestnosť taktiež na základnej škole Jána Amosa Komenského číslo 5. Do 5. okrsku radíme ulice Akademika Hronca, Alej Antona Kiša, Betliarska, ulica Cyrila a Metoda, Janka Kráľa, Košú Šópera, Kvetná, Lipová, námestie 1. mája, námestie Baníkov, Normová, pod Kalváriou. Zo Šafárikovej ulice nepárne čísla od 1 až do 15 a párne čísla od 2 po 22. Ďalej ulice Špitálska, Tichá, Tlačiarenská, Záhradnícka a ulica Zeleného stromu. Túto volebnú miestnosť voliči nájdu v Sobášnej sieni na ulici Akademika Hronca číslo 9. Do okrsku číslo 6 patria ulice Mierová a Zlatá, pre ktoré je určená volebná miestnosť na základnej škole s adresou Zlatá číslo 2. Táto volebná miestnosť je vyhradená aj pre voličov 7. okrsku, do ktorého zaraďujeme ulice Hviezdoslavová, Jarná, Letná, Strelnica, Štítnická, Vajanského a Železničná. Do 9. okrsku, ktorý je vedený v prvom volebnom obvode, spadá ulica Malá, a zo Šafárikovej ulice nepárne čísla od 17 do 50 a párne čísla do konca tejto ulice. Sídlom volebnej miestnosti je pre tento okrsok Mestský úrad na Šafárikovej ulici číslo 29. Do prvého volebného obvodu spadá aj 17. a 18. okrsok. 17. zahŕňa časť mesta Rožňavská Baňa a je preň vyhradená volebná miestnosť v bývalom závodnom klube železorudných baní v tejto časti mesta označenej číslom 166.
A na záver sa v klube dôchodcov v Nadabule s popisným číslom 176 nachádza volebná miestnosť pre voličov s trvalým pobytom v mestskej časti Nadabula, ktorá patrí do 18. okrsku. V druhom volebnom obvode si môžete vybrať maximálne 6 svojich kandidátov na poslancov mestského zastupiteľstva. Do tohto volebného obvodu spadajú nasledovné okrsky. Okrsok číslo 8, ktorý sa skladá z ulíc Budovateľská, Chalúbková, Jozefa Mikulíka, Pionierov a Šípková. Pre tieto ulice je vymedzená volebná miestnosť na základnej škole Pionierov číslo 1. V základnej škole Pionierov číslo 1 sa nachádza volebná miestnosť aj pre ďalší okrsok, a to 10. Zamieria tam voliči s trvalým pobytom na uliciach Kolomana Tichyho, Košická, Páterová, Pavla Dobšinského a Rumunská. Adresa volebnej miestnosti pre 11. okrsok zostáva rovnaká ako pre ten 10. Tam pristúpia k volebným urnám voliči s trvalým pobytom na ulici 29. augusta, 9. mája, ale je Jána Pavla II., Bočná, Ernesta Róta, Františky Andrášiovej, Garbiarská, Gemerská, Južná, Kasárenská, Laca Novomestského, Silvášiho a Tehelná. Okrsok číslo 12 pozostáva z ulíc Andreja Cházara, Jovická, Milana Rastislava Štefánika, Okružná, Východná a Zoltána Fábriho. Pre voličov s trvalým pobytom na týchto uliciach je vyhradený podnikateľský inkubátor na Zakarpatskej ulici číslo 19. Pre 13. okrsok je taktiež určený podnikateľský inkubátor, ktorý využijú voliči s trvalým pobytom na Kievskej ulici, okrem čísel 1, 3, 5 a 7. Naďalej ostáva volebná miestnosť rovnaká aj pre 14. okrsok, ktorý sa skladá z Dúhovej ulice a Edelenskej s číslami 1 až 16 a 46 až 56. Okrsok číslo 15 tvorí ulica Zakarpatská. V základnej škole na tejto ulici s číslom 24 sa nachádza aj volebná miestnosť. Voliči s trvalým pobytom na ulici Edelenská, párne čísla od 18 do 44 a nepárne čísla od 29 do 31 a čísla 1, 3, 5 a 7 na Kievskej ulici patria do okrsku s číslom 16. Adresa volebnej miestnosti pre tento okrsok je rovnaká ako pre ten 15. Obrovský úspech pre naše mesto zaznamenala pani Erika Švedová, samostatná odborná referentka pre šport a občianske záležitosti Mestského úradu. Ako jediná na Slovensku vytvorila covidovú kroniku, s ktorou na celoslovenskej súťaži kronikárov získala mimoriadnu cenu. Ku gratuláciám sa pripája aj kolektív Rožňavskej televízie. Pani Erika Švedová sa venuje písaniu mestskej kroniky už od roku 2015. Každoročne si zisťuje a overuje informácie z rôznych zdrojov, aby budúcim generáciám priblížila život v Rožňave. Každé písanie kroniky o svojom meste má svoje opodstatnenie, pretože čo je pre nás teraz bežné a prirodzené, o niekoľko rokov informácie v nej môžu byť veľakrát užitočné pre budúce generácie. Súťaž Slovenská kronika organizuje každoročne Národné osvetové centrum. Konkurencia je veľká a práve covidová kronika nášho mesta v nej získala mimoriadnu cenu. Kronika je venovaná hlavne ľuďom, ktorí s vírusom bojovali a zachraňovali ľudské životy a tiež ako memento pre budúce generácie. Avšak bola by som radšej, keby nebol dôvod ju vôbec písať. Najviac času pri písaní covidovej kroniky zabralo pani Erike samotné sumarizovanie informácií. Ide o jedinú kroniku svojho druhu na Slovensku, vďaka ktorej mesto Rožňava získalo toto vzácne ocenenie. Mimoriadne ocenenie v súťaži Slovenská kronika 2022 znamenalo veľký úspech nielen pre mňa, ale hlavne pre mesto Rožňava, pretože je to prvé ocenenie svojho druhu a takto spracovaná kronika je jediná na Slovensku. Covidová kronika sa skladá zo 43 strán. Pani Erika ju písala priebežne počas pandémie a jej celkové spracovanie trvalo viac ako 6 mesiacov. Mojím cieľom a snom zároveň je, aby moje kroniky boli prínosom pre ľudí, ktorí sa zaujímajú nielen o históriu nášho mesta, ale aj o jeho živote, či je to ekonomika, školstvo, kultúra či osobnosti. Pani Erika spísala už niekoľko mestských kroník. Každá z nich má približne úctyhodných 150 strán a v zmysle zákona ju dávajú prekladať aj do maďarského jazyka. Ide skutočne o mravenčiu prácu, ktorá si vyžaduje nielen trpezlivosť, ale aj odhodlanie či dôslednosť. Navyše je to práca, ktorú je potrebné robiť hlavne srdcom. A najmä tým by nám mohla byť pani Erika Švedová vzorom.
tým, že naše mesto má významné osobnosti, pamiatky, rozkvitá, napreduje, či žije kultúrou alebo športom, a ja mám ako kronikárka o čom písať. Som na svoje rodné mesto veľmi hrdá a je mi cťou o nej písať. Po pandemickej prestávke sa opäť v spoločenskej sále Mestského úradu konal Rožňavský veľtrh pre seniorov. Ide o podujatie, ktoré má pre našich starkých obrovský prínos a je jediným tohoto druhu na Slovensku. Pre dôchodcov ho pripravuje Regionálny úrad verejného zdravotníctva so sídlom v Rožňave. Počas 5. ročníka veľtrhu pre seniorov bola účasť naozaj úctyhodná. Dôchodcovia si toto podujatie obľúbili a veľmi si ho pochvaľujú. Je to niečo neskutočné a ja si myslím, že keď takto budeme pokračovať, na rok nám bude táto sála málo. Jedná sa o veľmi peknú a jedinečnú akciu v rámci celého Slovenska, počas ktorej sa snažíme seniorom priblížiť rôzne aktivity, ktoré sú v okrese. Robí to pre nás Regionálny úrad verejného zdravotníctva, za čo im veľmi pekne mene všetkých seniorov okresu ďakujem, aj pánovi riaditeľovi. Po slávnostnom otvorení, ktorého súčasťou neboli len príhovory, ale aj kultúrny program, už nasledovali prednášky na rôzne témy, ktoré sú pre seniorov dôležité. Napravo je veľká kuchyňa, kde prebieha ten kurz zdravej výživy. Pani lektorka, ona reálne tie jedlá navarí. Seniori môžu s tým pomáhať. Z oblasti zdravia, z oblasti sociálnych vecí, z oblasti napríklad tréningu mozgu, ale takisto aj z oblasti bezpečnosti a aj rady právnika. Toto podujatie seniorom dá obraz, dá sa povedať o všetkom. Či začneme políciou, okradanie seniorov, zdravotnou službou, vozíčkármi, cirkvou, knižnicou a tak ďalej. Počas veľtrhu boli pre seniorov pripravené aj rôzne sprievodné aktivity. Tie neboli len zdravotníckeho charakteru, ale išlo aj o skrášľovanie našich dôchodkýň. Stredná odborná škola obchodu a služieb poskytuje skrášľovanie, to znamená, robí zväčša dámam účesy, odchádzajú také spokojnejšie, trošku krajšie. Pre seniorov máme pripravené rôzne stanovišťa, ako sú meranie krvného tlaku, sú tu zástupcovia zo škôl, máme tu právne poradenstvo, zástupcovia cirkvi. Aj tento ročník Rožňavského veľtrhu pre seniorov bol teda veľmi úspešný. Spokojní boli nielen organizátori, ale podstatné je, že s úsmevom na tvárach odchádzali aj naši seniori, ktorí sa po ukončení oficiálnej časti v spoločenskej sále Mestského úradu aj poriadne zabavili. Dvanásty október sa niesol v znamení uctenia si pamiatky významného slovenského rozprávkara Pavla Emanuela Dobšinského. V priestoroch historickej radnice sa uskutočnilo okresné kolo ďalšieho ročníka súťaže Zlatá podkova, Zlaté pero, Zlatý vlas. Každoročne bolo zvykom stretávať sa v Dobšinského rodisku, a to v Slavošovciach, ale pre okolnosti to nebolo dopriaté ani tento rok. Pod záštitou Domu Matice Slovenskej v Rožňave sa súťažilo v troch vekových kategóriách. Tohto roku sa na podujatí predviedlo 22 recitátorov, či už nováčikovia, alebo známe tváre zo základných škôl v Rožňavskom okrese. Aj napriek slabšej účasti nebolo o nič jednoduchšie pre členky poroty vybrať tých najlepších z najlepších. Rozhodnutie však urobiť museli, a tak má súťaž svojich tohtoročných víťazov. Z prvej kategórie je to Teo Seleš, žiak základnej školy svätého Jána Nepomuckého s úryvkom Kubko a Maťko. Nesklamal ani žiak gymnázia Pavla Jozefa Šafárika, Matúš Frič, ktorý recitoval o človeku, čo nikdy nehrešil, a zaistil si tak prvenstvo v druhej kategórii. Nakoniec nám do trojice výhercov pribudlo aj dievča, a to žiačka základnej školy na ulici Pionierov, Simona Dienesová. Tá zvíťazila s úryvkom z diela Chudobný švec. Blahoželáme víťazom, ktorí náš okres budú ďalej reprezentovať na celoslovenskom kole v Drienčanoch. To sa uskutoční 20. októbra tohto roku. V dňoch 12. až 14. októbra navštívili Regionálne centrum podpory učiteľov v Rožňave učitelia z Centier pre profesionálny rozvoj učiteľov z Ukrajiny. Pracovných stretnutí bolo viac a okrem iných sa ich zúčastnil aj zástupca Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu.
Ukrajinskí pedagógovia sa v stredu presunuli do Rožňavy z Martina, kde mali možnosť spoznať aj prácu regionálneho centra podpory učiteľov Turiec. Návštevu zameranú na zdieľanie a výmenu inšpirácií realizovalo Centrum pre európsku politiku v spolupráci s Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky a regionálnymi centrami, ktoré pilotovali projekt regionálneho centra podpory učiteľov. Ukrajina stojí pred mnohými výzvami, a to v rôznych oblastiach. My v Rožňave sme hrdí na to, že aj náš región môže byť inšpiráciou pre prípravu zmien v mestách, ktoré sú väčšie ako náš okres, nielen naše mesto. Učitelia z Ukrajiny mali skvelé otázky. Ich záujem šiel po podstate a možnosť spoznať i naše školy mal pre nich veľkú pridanú hodnotu. Špeciálnymi okamihmi, ktoré si zapamätajú všetky členky delegácie, sú nielen osobné rozhovory s učiteľmi a mentormi, ale aj osobné stretnutia a objatia so žiakmi, pre ktorých sa Rožňava stala druhým domovom, či veľmi otvorené a úprimné stretnutie s primátorom mesta. Pre naše školstvo je to ďalší dôkaz, že zmeny a inovácie, ktoré sa postupne realizujú v metodickej oblasti, majú zmysel a dokážu inšpirovať aj zástupcov školského systému susednej krajiny. Do 13. ročníka dopravno-preventívnej akcie, ktorú organizuje Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska v spolupráci s policajným zborom, sa opäť zapojilo aj krajské riaditeľstvo policajného zboru v Košiciach. Akcia prebiehala na 6 stanovištiach v Košickom kraji v súčinnosti s dopravnými inšpektorátmi a krajskou organizáciou Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska. V Rožňave išlo o Šafárikovú ulicu. Dopravno-preventívna akcia Biela palica, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou preventívnych aktivít policajného zboru, sa uskutočnila uplynulý štvrtok, a to od 9. do 11. hodiny. Cieľom bolo zvýšiť povedomie vodičov o význame a funkcii bielej palice a zároveň pôsobiť na vodičov, aby boli voči účastníkom cestnej premávky so zrakovým postihnutím, ktorí sa pohybujú s bielou palicou, ohľaduplný a tolerantný, a tým zvyšovať ich bezpečnosť v cestnej premávke. Biela palica chráni, pomáha pri orientácii a informuje okolie o zrakovom postihnutí jej majiteľa. Zrakovo postihnutí účastníci cestnej premávky majú vzhľadom na súčasné nehlučné a štiché prevádzkové automobilové technológie vrátane elektromobilov sťaženú orientáciu, zvlášť pri prechádzaní cez priechod prechodcov. Dopravní policajti s figurantmi Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska sa zamerali na vodičov motorových vozidiel pri priechodoch prechodcov a pozorne sledovali situáciu. Figurant s bielou palicou v ruke signalizoval prítomnosť účastníka so zrakovým postihnutím, ktorý chce prejsť cez priechod prechodcov, a zapisovateľ evidoval správanie vodičov voči figurantovi. Policajné hliadky sledovali vodičov, či rešpektovali alebo nerešpektovali signál bielou palicou. Tých, ktorí účastníkov cestnej premávky so zrakovým postihnutím odignorovali, policajti upozornili a vysvetlili im postup, ako správne reagovať. Mesto Rožňava získalo ďalšie krásne ocenenie, na ktoré môžeme byť právom hrdí, a teda certifikát Zodpovedný obstarávateľ 2021 s hodnotením Veľmi zodpovedný obstarávateľ. Transparex udelil takéto ocenenie iba 229 verejným obstarávateľom z 3904 hodnotených subjektov. Ide teda o veľmi vzácne ocenenie, v ktorom hodnotenia A+ získalo menej než 1% zo všetkých hodnotených verejných obstarávateľov. Tomuto úspechu sa veľmi tešíme a srdečne blahoželáme. Toto bolo pre dnešok odo mňa všetko. Opäť sa uvidíme už o týždeň, kedy vám v tradičnom archívnom vysielaní predstavíme film o Rožňave a okolí spred 20 rokov. Dovidenia.